a idem to spustiť. No, tak, takže poďme na to. Zdravím vás, dámy. Čaká nás baječný týždeň. A akoby obľúbená postava z románu alebo filmu Diabol nosí Pradu, Miranda Priestly, povedala, že ideme riešiť kvety na jar. No to je naozaj originálne. Tak, nebojte sa, my sme vám to trošku upravili a prispôsobili sme sa dizajnerským trendom a viac vám o téme povie Ema. Tak verím, že ste napäté a zvedavé, o čo teda ide. Marian to veľmi pekne uviedol. Téma nesie názov Zimná záhrada. Takže my na rozdiel od tých jarných kvetinových printov budeme originálni, pretože my chceme vidieť kvety a záhradu v zime. Čo vás čaká? Naozaj nájsť zimné materiály, tweedy, brokáty, rôzne možno výšivky, aplikácie, 3D kvety. Čiže je úplne vo vašich rukách, ako tie kvety alebo kvetinový motív použijete. Podmienkou je, že musíte mať aspoň jeden kus na sebe oblečenia alebo doplnku, ktorý bude niesť práve kvetinový vzor. A ja už iba doplním Mariana, že sa nebojte vystúpiť možno aj z toho klasického kvetinového printu. Teraz sú veľkým trendom práve tie spomínané 3D kvety, takže váš kvet v outfite môže byť iba jeden. Napríklad môže to byť brošňa, môže to byť aplikácia na topánke, môže to byť výrazné náušnice. To už je teda na vašej interpretácii a my vám budeme držať palce. Zimná záhrada, počujem tú tému a rozmýšľam, že aké rastú v zime kvety. Záhrada v zime je suchá. Taká zarmotená, tmavá. Za mňa, dievčatá, je téma hrozná. A ja si myslím, že vôbec. Nosíte kvety. Ja nosím kvety veľa. Takže ja milujem kvety. Myslím si, že nikomu tá téma nesadla, okrem Valiky. Prvé si človek povie, že kvety je super, a potom si povie, že v zime? Kvety v zime? A už som nevedela. Akože nepačte mi, že zimná téma. Áno. Ako v zime sú kvety skapaté na Slovensku, tak ako no. Neviem, či si konár nejaký máš na seba. Vieš, keď máš dlho kvety a ti to potom už opadáva, je to také hnedé, škaredé, také fádne. To som si presne predstavila pod tou témou. Ja absolútne tej téme nerozumiem. Zasmieš mňa. Katastrofa. To normálne je také pochovanie na kopne. No, Nika, aký máš názor na túto tému? Bojíš sa, tešíš sa? No, ja si to nestihnem ani moc premysleť, lebo za chvíľu idem nakupovať. Bola som z toho trocha zmetená a nevedela som, s akou predstavou vlastne pôjdem do tých obchodov a čo budeme hľadať.